Čau ľudia, na videu, na tomto druhom novom videu ideme si dať natočiť môj locker vo Fortnite, takže môžeme ísť na to. Dobre, takže ako prvé ľudia tu máme superninku, to v každom tryharderskom lockeru musí byť. Ako druhý skin tu máme Chapter 2 Season 8, no tak, tento Venom, klasika. Chapter 7 Season 1, pohode. Ja vám to takto prejdem, lebo tu máme 2 hodiny. Tak tu nejaké skiny. Perník nesmie chýbať. Mám tu skoro akože od Chapter 2 skoro všetky Battle Passy až ku 5-ke. Sa mi zdá nejak. Mám tu samé Chapter 2 Season 4, Marvel Series, nesmie chýbať. Mám tu aj Lara Croft, ten je dosť tryharder skin, Chapter 2 Season 1, Simpson, proste také dobré skiny. Mám tu nejak 300 skinov, neviem, takže tak. Máme tu ďalší Simpson, Spider-Man. To je OG Spider-Man. Máme tu Toxic Rika, potom tu máme nejaký bundle Shadow Series. Takto. Máme tu toto. Fish. She's in love with who I am. Tiež dobrý skin. Neviem, ak sa vyslovuje, sorry. Ale tiež dobrý skin. Máme tu takto, nejaké anime. Anime mňa moc nemám rád, to sa tak priznám. Máme tu také bundle packy, Aura, to je klasika. Tu máme nejaký Solid Snake, to nepoznám, nejaké asi z filmu, neviem. OG Pass, Fortnite Crew. Dosť veľa skinov tu je z filmov a tak. Tento je tiež dobrý skin veľmi, ten si equipnem, ten som už dlho nemal. Ale tiež veľmi dobrý skin. Champion Aura, tiež dobrý skin. Anime, nejaké anime tiež. Nevidím, potom tu je tento, to je tiež, že vraj dobrý skin, ale nevidím na ňom niečo také dobré. Moc ho nerad používam. Potom tu takéto. Tento tiež je dobrý skin veľmi. Máme tu takéto. Toto bol samý, nie. Som si myslel, že to môj prvý Fortnite crew bol, ale není. Tu je, tento tiež je tryharder skin podľa mňa, aj tento. Tiež ich veľmi rád používam. Takže tak. Tento je tiež veľmi good, je dobrý veľmi skin. Potom tu máme takto, tento je tiež veľmi dobrý skin, tento tiež. Season 9. A tiež. Keby ste sa niekto pýtali, tak to mám zo Season, hrám to zo Chapter 1, Season 5 nejak. Možno vám ukázať potom aj edity. Toto vám rýchlo prejdem, lebo tu nemám čo tak hovoriť s kuskinám. Takže tak. Takto. Mám tu zo Season X nejaké, akože nemám tu Battle Pass nejaký z Chapter 1, ale už z Chapter 2, tak áno. To si rýchlo pozrite, keby chcete, tak si to stopnite. Tu mám pickaxy, to sú asi jedny z tých najzaujímavejších vecí, čo zaujíma. Starvant, veľmi dobrý pickaxe. Takto. Tu je kosa, tiež veľmi dobrý pickaxe, ten nesmie chýbať, ten jeden z najlepších. Glidery tu fajnové, aké máme Chapter 2, 3, 4, 5. Marshmallow. Tiež dobrý. Tu mám nejaké takéto. Spider-Man, Icon Series, Star Wars. Tu máme nejaké Star Wars, no. Zo Season X tu mám nejaké napríklad také trocha OG. Season 9, X. X bolo potom každopádne desina, to nejaké topánky, to nikoho nezaujíma asi skoro. Tu mám trocha takéto,
toto. A toto vôbec nepoužívam skoro. Tajné čeky to asi netreba ukazovať. Vrpy. Tu mám nejaké také, toto. Ten černý zo Season 9 je najlepší, asi tak ten najviac používam. Keby chcete, tak si to stopnite, lebo viete, keby to im po každom jednom zo všetkého, to by bolo asi trvalo, že dosť. Lobby to niekoho nezaujíma. Auta tu možno ukážem nejaké, si pozrite. Dobre, takto, toto asi by bolo všetko, to nejaké kolesa proste a tak. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a ak chcete, aby vyšlo z Fortnite nejaké video, tak nezabudnite like, odber a čus.